Nebudem teraz hodnotiť žiadne čísla. Za nás poviem, že sme čakali výsledok vyšší asi o 4-5%. Napriek tomu, bez akéhokoľvek zaváhania, chcem povedať, že sme štvrtýkrát za sebou vyhrali parlamentné voľby. A že nám vzniká povinnosť ako strane, ktorá tieto voľby vyhrala, pokúsiť sa zostaviť zmysluplnú a stabilnú vládu. Nebude to ľahké, to poviem veľmi jasne, ale určite treba urobiť všetko preto, aby ani nebola pravdepodobnosť predčasných parlamentných volieb. Vidíme obrovské riziká, ktoré sú spojené s migračnou krízou a platí aj to, že som vďačný mojim ministrom za opatrenia, ktoré urobili, pretože budeme čeliť dôsledkom migračnej krízy v najbližších mesiacoch. Ale asi uznáte, že v nočných hodinách sa nerobia analýzy volebných výskumov. V noci sa počítajú hlasy a uvažuje sa o tom, či je alebo nie je šanca na zostavenie zmysluplnej vlády.